keď sa na to použije ako alternatíva polyuretánové lepidlo. Povieme si teda, že na čo slúži. Polyuretánové lepidlo v takejto dóze na prvý pohľad možno evokuje ten pocit, že je to klasická polyuretánová pena na tiesnenie, keď sa montujú okna, dvere, vyplňanie škár. Ale nie je to pena, je to lepidlo. Tak máme tu pripravené takéto vzorky, čo sa dá s tým všetko vlastne lepiť. Viac menej je to určené na všetky stavebné materiály, s ktorými sa stretneme na stavbe. Čiže či je to porobetón, tehla, betón. Vidíte tu nejakú USB dosku, nie je problém s drevom. To je nejaká obkladačka, polystyren, kovový nejaký oceľový profil, dokonca plast. Tu sme nalepili kamennú vatu, ktorá samozrejme tým, že je mäkšia, je to krehkejšie. Vidíte, že dokonca na to je nalepený nejaký prírodný kameň. To sa všetko dá vlastne aplikovať touto penou, bez toho, aby ste potrebovali nejaký veľmi komplikovaný technologický postup prípravy lepidla, nanášania toho lepidla. Tak máte vlastne už hotovú zmiešanú zmes lepidla, ktoré už len jednoducho aplikujete bez toho, aby ste potrebovali ďalej nejako spracovávať. Tým, že vlastne nedostávame do toho procesu žiadnu vodu, je to suchý proces. Pri murovaní viete, že niekoľko dní treba čakať, kým vlastne malta vytuhne. Keď sa napríklad zatepluje zvonka dom cez kontaktný zateplovací systém na tie klasické buchtičky, kde sa vlastne namieša to montážne lepidlo, takisto to potrebuje niekoľko dní na to, aby to vlastne vytuhlo. Väčšinou sa to ešte mechanicky samozrejme fixuje nejakými tanierovými moždinkami. No a v prípade lepenia vlastne na túto penu toto všetko odpada, pretože pri bežných teplotách viac menej už po 2 hodinách to lepidlo je tak zatuhnuté, že tá pomietka sa môže nanášať na ten zateplovací systém alebo že aj ten lepený spoj pri tom murovaní má 100% pevnosť. Jedna takáto dóza je schopná mi nalepiť od 7 do 15 metrov štvorcových zateplovacieho systému. To sa rovná takému objemu cementového lepidla, koľko máte v jednom 25 kg vrecku. Čiže tým, že je to vlastne na báze polyuretánovej peny, ktorá má veľmi dobre tepelné aj zvukovo-izolačné vlastnosti, ale bavíme sa teda hlavne o tých tepelno-izolačných, tak nemám tam žiadne tepelné mosty, lebo ja tým, že som to nalepil na túto penu, nemám tam vlastne žiadne buchtičky z toho cementu, ktorý je vlastne nejaký tepelný most, je tam tá vlhkosť, pomaly sa to cez ten polystyren odparuje, ale mám to vlastne zalepené tepelno-izolačným materiálom a samozrejme vodováhou si to nejako vyrovnám. Vidíte, že to už pekne drží a nepotrebujete tam ani nejaké mechanické fixovanie. Ďalšia možnosť, ktorá sa dá týmto lepidlom lepiť, je napríklad montáž sádrokartónu. Nie je tým klasickým spôsobom, že sa na tieto profily vlastne šrobuje, ale keď má niekto podkonštrukciu robenú z dreva, tak nie je problém vlastne to na to drevo nalepiť. Samozrejme, treba to mať nejakým spôsobom zafixované, aby sa to jednak nezošmyklo, čiže musím vždy začínať z tej spodnej hrany, na niečom to je postavené a takisto dočasne aj zafixovať, keby tu boli nejaké väčšie platne voči takémuto nejakému prepadnutiu. Ale je to aj alternatíva na murovanie, či je to tehla, či je to porobetón. Vie to vlastne nahradiť klasickú maltu, keď sa vlastne tehly alebo porobetón osadza do lôžka, alebo aj tú tenkovrstvú maltu. Čo tu mám pripravené je ešte aj rozprašovač. Tým, že je to jednozložkové polyuretánové lepidlo, tak na to, aby malo výborné vlastnosti, potrebuje nejakú vlhkosť, pretože vďaka tej vlhkosti vlastne to lepidlo lepšie zreaguje. Čiže žiadne nejaké celoplošné lepenie. Tak posadíme to. No a v podstate za nejaké 2 hodiny pri bežnej teplote máte vymurované. Taká ukážka, ako to vyzerá potom v praxi, vidno na tejto vzorke. Tu máme vlastne z boku nalepenú týmto lepidlom polyuretánovým jednu tehlu. Nie je to nejako mechanicky fixované len tým lepením. A samozrejme aj tento spoj, táto druhá vrstva, tiež bola položená tehla na tehlu. Ak pri stavbe alebo rekonštrukcii nemáte prívod vody či elektriky na tú stavbu alebo na pozemok, tak lepenie pomocou tohto typu lepidla je výborná alternatíva, kde dokážete s tým aj lepiť, aj murovať, spájať viaceré materiály a z hľadiska ceny je to vlastne viac menej podobná cenová hladina ako 25-kilové cementové vrecko nejakého lepidla.